Ahojte, vítam vás z Kazaby a to je mapa Skyblock serveru Crazy Life. Takže tu je VIP, ako vidíte. Tu sa dá zakúpiť Builder a Extra VIP. Takže tu máte Kitin, MCčko, to mám ja akože, lebo ja som VIP. Tu je Extreme VIP, ako vidíte. Tu ako budete mať pred menom VIP, no ja nemám. To je spawn, tak tu je neobmedzený zdroj vody a tu ako sa robí. Takže tu je cobblestone generátor, si môžete prehliadnúť ako vyzerajú. A teraz v minulej sérii ste nevideli ešte dorobené nejaké portály, teraz je to krajšie. Tu je trampolína. No, vidíte? Dole. Ne. Dobre, pôjde. Tu vám ju ukážem. Po bokoch. Tak, teraz ideme do pozemia, ako vždycky. Takže tu sú tie portály. Obchod. V obchode môžete nájsť všetko, ako sú diamanty a zatvorené, huby a takéto. Elementály, tu je drevo, dirt, tu špongie, melóny. A tu si môžete kúpiť po kusoch. Tu enchanting table, spawner, voľny nejaké. A tu boli spanovacie vajíčka, len teraz je to zatvorené. Musím nájsť. Takže, ideme ďalej. Tu ste videli obchod, áno. Tu ideme do arény. Tu vidíte, dole. Počkajte, sa načíta. Dobre, dole. Tak, teraz admin miestnosť. Tu môžu len admini. No, to je späť. Dobre, tak nič. Robím to takto, teraz som zase na spávne. Potom idem do ďalšieho portálu. Takže skiny. Tu vidíte skiny. Všetky. Adminov aj nejaké si môžete zakúpiť, že by ste ho postavili. No. Tu asi tiež nemôžem. No je toto. No. Tu si môžete zaplatiť. Tu už majú, ktorí si chcú postaviť a tí ich postavia o 3 dní. Takže idem preč. Pekné skiny, že? Nemáte? Ne. A už ho vidím. A ne. Ten tu není on. A je. Vidíte, aký čavné. Tu je skiny. Tu je čavné. Aha, vlastne. Dobre. Voda. Ja myslím, že to meslo. Takže skiny. Trh. Tu si môžete kupovať. Toto je trošku čudné. Idem radšej preč. Tu asi buchnuté tam. Tu je väzenie. No ako vždycky. Čo nebude poslúchať, tak tam ide. Takže ideme ďalej, pozrieme. Čo? Čorka. Takže ešte eventy ste nevideli. Ako vždycky. No, admini. No a tu máte, ako chcete eventy. Napríklad ja vám jeden ukážem. Jump. No, tu je jump. A no, skáčete. To spadne dolu. Prepáčte, ak to spadne dolu na smolu. Takže idem ďalej. Tak to je asi všetko, aspoň myslím.
Neviem.